zvolal Ježíš Kristus je Pán na slávu Boha Otca. Počuli jsme Božie slovo. Pilátovi.
Engine sa hrde zapiva s prijatelji. Lepo preti živi dne prijateljstveni. Bila zavola hrdnja som predstaveni Anu, a povedal mi. Priviedli ste mi tohoto človeka, že poburuje rúbu. Ja som ho pred vami vypočúval a nenašiel som na tomto človekovi nič z toho, čo na neho žalujete. Ale ani Herodes, lebo nám ho poslal späť. Zasľuboval smrť. Potrestil ho teda a prepustil. Tu celý dav skrýpol pred ním a prepustal Barabáša. Ten bol uviaznený priamo si vzbúru meste a prevraždu. Pilát k ním znova prehovoril, lebo chcel Ježiša prepustiť. Ale oni boli povaní. Pokrižuj ho. On k ním tretí raz prehovoril. A čo zle urobil? Nenašiel som na ňom nič, za čo by si zaslúhoval smrť. Potrestal ho teda a prepustil. Ale oni veľkým zvykom dorážajú a žiadajú, aby ho dal učinčovať. Chytrý sa stupňoval a Pilát sa rozhodol vyhovieť ich žiadosti. Prepustil toho, ktorého si žiadali, čo bol uviaznený pre vzbúru a vraždu. Lebo keď
славно посмевали, подели к небу, подавали лицо, а умолили. Сохранься, отцы Зидовский град, над ней вольна. Всех знаний.
Musíme byť celý deň v prítomnosti a znemožňovaním to dôležité spojenie.